Ahojte priatelia, vítajte pri Chcem viac podcaste. Moje meno je Martin Vigláš a spolu so mnou je tu dnes môj skvelý kolega Slavo Slávik. A dnes pokračujeme v téme vzťahov. Pozrieme sa bližšie na našu hodnotu, na našu identitu. Slavo, tieto slova sa dnes sklonujú často, ale čo je to vlastne identita? Ahoj Martin, ďakujem ti za veľmi ľahkú otázku na úvod. Identita to je kombinácia dvoch vecí. Tá prvá vec to je odpovedná na otázku, kto vlastne som kto som v tom mojom vnútornom ja, hrám rôzne roly v živote, ale kto som ja, čo sa nemení. A tá druhá vec, to je odpovedná otázku, v čom je moja hodnota. A kombinácia týchto dvoch vecí, kto som vlastne ja a čo je moja hodnota, nám hovorí, že toto je naša identita. Hmm, to a je, je dôležité... Pekná áno, áno, to je pekná <laughs> definícia. A je dôležité poznať seba, kto som. Napríklad Aristoteles povedal, že poznanie samého seba je počiatkom múdrosti. Možno niektorí ľudia, ktorí poznajú Bibliu, vedia, že Biblia je iný výrok, a možno rozmýšľajú, veď to si protirečí s tým Aristotelom, ale ja si myslím, že si to neprotirečí, ale môžeme o tom rozprávať neskôr. Ale napríklad John Maxwell hovorí, že lebo v dnešnej dobe chceme sa rozvíjať, chceme rásť. že ak chceš rozvíjať sám seba, ak chceš rástať, tak musíš najprv poznať sám seba. Takže to je identita. Mm, dobre, tak uh, ako ju nájdem? A kto vlastne, ako zistím, kto som? Dobrá otázka. Frank Turek hovorí, že môžeme nájsť, kto som na troch miestach. Vo vnútri, vonku alebo hore. A to znamená, že hovorí, že buď sa pozriem do svojho vnútra, kto vlastne som, čo hovorí moje srdce, alebo sa môžem pozrieť na ľudí okolo seba, čo hovoria oni o mne, mhm. alebo sa môžem pozrieť hore, čo hovorí Boh o človeku a o mne a tak nachádzam svoju identitu. Dobre, tak poďme postupne teda, čo ja o sebe hovorím. Poďme sa pozrieť do vnútra. To je taká asi najsilnejšia rada dnešnej doby, dnešnej kultúry, kedy sa hovorí každému z nás, že buď autentický. Vyjadri sa, nájdi sám seba, nedovol iným, aby povedali, kto si, ale pozri sa do svojho vnútra a nasleduj túžby svojho srdca. A znie to veľmi dobre, ale má možno také tri veci k tomu, ktoré potrebujeme zvážiť, že... lebo tá rada je aj dobrá, ale má aj svoje rizika. Tak napríklad také prvé riziko tej rady je, že nasleduj svoje srdce, túžby svojho srdca, že naše srdce je sebecké. Či si to chceme pripustiť, či si to nechceme pripustiť. Naše srdce je sebecké a je zradné. Napríklad predstav si, že ráno sa zobudíš a ako v komiksoch, že máš pri hlave takú bublinu. Vieš, a v tej bubline je napísané vždy, čo si myslíš. Hej. Ráno vstaneš a máš pri hlave napísané, čo si myslíš. Ideš e, do kúpeľne, máš napísané, čo si myslíš a všetci to vidia ideš teraz vonku medzi ľudí, vezieš deti do školy a vidíš nejakého šoféra alebo nejakú tetku alebo niekoho a vždy je, vždy je napísané, že, že, čo si myslíš. A kým to není zjavné, tak si myslím, že sme celkom fajn ľudia, nie? Ale keď už by to bolo všetko napísané, že čo si myslím, keď sa s niekým stretnem, keď sa s niekým rozprávam, tak by som si uvedomil, že fú, že to moje, to moje vnútro nie je až také skvelé, ako si tak rád nahováram a že hej, je také, je také, je také zradné, je také sebecké. A Luther, povedal veľmi peknú myšlienku, no ona nie je až taká pekná, ale povedal dobrú myšlienku, že uh, sme zakrivení do seba. Že človek je zakrivený do seba a mňa to veľmi zaujalo. A on tým chce povedať, že, že sme sebeckí, že, že vždycky je to o našom megu, že aj keď niečo krásne chceme spraviť, aj si povieme, že krásne veci spravím a nikomu o to nepoviem, ale niekde z nás to prerazí, že nakoniec ako keby, vieš, poukážeme na seba, že sme zakrivení do seba. A ja si to predstavím úplne tak fyzicky. Vieš, že, že predstav si, že, že sebecký človek je zakrivený do seba, hej, že vlastne čím viac si sebecký, tým viac si zakrivený do seba, Vieš, že keď si to predstavíš, že si taký ako keby zmenšený, tak mm -hmm. sa zakrivuješ do seba a mne z toho išla krásna myšlienka, že čím si väčší sebec, tým si menší človek, lebo si stále viac ako keby zakrivený do seba, že sa, sa zmenšuješ a si tvrdý, že si stále menší, a si tvrdší si ako projektu. Všetko vieš, na všetko vieš poukázať, každého vieš skritizovať a, a som si budem, že ten zápas nás ľudí je v tom, že zostať človekom. Hm. Vieš, že možno riešime často nie, že čo je zápas človeka, no len zostať človekom. Že, že zápasiť s tým sebectvom v nás a tak a inak mimochodom k tomu, že naše sebectvo alebo že naše vnútro je sebecké a že vyjadri sám seba, tak napríklad aj Hitler nasledoval túžby svojho srdca takže tá rada nie je celkom dobrá a možno to druhé k tej rade je, že naše, naše vnútro, naše srdce je konfliktné prídem domov z práce chcem si odýchnuť chcem mať kľud, chcem mať pokoj to je túžba môjho srdca, ale vidím mojich synov ktorí chcú sa so mnou hrať, chcú, aby som sa im venoval. A, teraz, a chcem, aby sa rozvíjali, takže chcem sa im venovať. A teraz, ktoré to moje vnútro vyhrá? Tá túžba vyhrá tá, ktorá si chce oddychnúť alebo ktorá sa im chce venovať. Alebo keď niekto chce mať veľmi dobrú postavu, tak vidí čokoládu, tak má túžbu, ó, dám si čokoládu, ale má v sebe aj túžbu nedá si čokoládu a vyzerať dobre. Sigmund Freud povedal, že naše vnútro je nezadržateľne sebecké a že v našom najvnútornejšom ja vládne chaos. Že vlastne, že je také protichodné. Že... Lebo napríklad si zober, že žena, ktorá opustí svoje deti. Sú také prípady, smutné, lebo je život ťažký, lebo možno inak si predstavovala svoj život a opustí svoje deti, odíde od nich. A potom je žena, ktorá má takisto ťažký život a zostane pri svojich deťoch. A obidve nasledovali svoje vnútro. Ale, ale, niek, ale, ale vieme, že niekde niektorá spravila správne a niektorá nespravila správne. A možno tretia vec k tomu vnútri, posledná, že, že prečo tá rada, že nasleduj túžby svojho srdca, nie je až taká možno, že sa jej dá chytiť. Uh, to Keller má také, také úsmevné, to je trošku, že keď si mal 15 rokov, a si sa pozrel na to, keď si mal 10 rokov, tak si povieš, o, aký som bol hlupý. <laughs> ale keď si mal, ale si, a potom, keď si mal 20 rokov a sa pozrel na to, keď si mal 15 rokov, si povieš, o, aký som bol hlupý, čo som chcel, po čom som tužil. A keď máš 30 rokov a sa pozrieš na to, po čom si tužil, keď si mal 20 rokov, si povieš, o, aký som bol naivný, aký som bol hlupý, ako som nevedel, o čom je život. Hmm. A postupne ďalej, hej, keď máš 50 rokov, pozrieš sa na 30 a Keller sa pýta, čo z toho vyplýva? No, že stále si hlúpi. Hej? Že aj, že aj, aj teraz, že keď o 10 rokov, keď sa ja pozriem na Slava, ktorý v tomto veku, ktorý je, tak si poviem, že, o, že to bolo najmné. Takže stále sme hlúpi. To znamená, že naše srdce sa mení. Takže tá rada, že nasleduj svoje vnútro, vyjadri sa, buď autentický, znie pekne, ale až tak sa jedná chytiť, lebo vnútro je sebecké, je konfliktné a stále sa mení. Dobre, no máme teda dovnútra, nemáme sa čoho chytiť, tak uh, skúsme sa pozrieť vedľa seba, alebo, no, vedľa seba. Mm -hmm. Že čo hovoria ľudia okolo no, nás? napríklad. Áno, lebo to, v skutočnosti myslím si, že aj keď sa nám povie tá rada, alebo kultúra nám hovorí, že nenechaj si nikým povedať, kto si, len ty sám rozhodni, pozri sa do svojho vnútra, v skutočnosti si myslím, že nikto to nedokáže. Lebo stále, stále nejak jedným očkom pozráš na to, že čo druhý na to hovoria, keď, keď robím to. Vie, že poviem si, že toto som ja, ale stále nejakým očkom pozráš, a čo iní na to povedia. Hej? A podľa toho, čo oni hovoria, čo to tlieska, tak, no. tak, sa podľa, hej, kto mi tlieska, že, tak podľa toho sa správam, či je to správne, či nie. A ja si to predstavujem tak, že, že napríklad snažím sa vyjadriť, ale zrazu vidím nejakú skupinu ľudí a tí hovoria, že zaprieť sa, disciplína, proste m, kariéra, to je dôležité. Ja poviem, že hej, toto som ja. Ja chcem disciplínu, ja chcem kariéru, ja chcem veľké veci dosiahnuť. A tak som áno, toto som ja. Ale potom zbadám inú skupinu ľudí a tá skupina ľudí hovorí, že užiť si život, pôžitok, pohoda, oddych, to je dôležité. A ja spojem, hej, toto som ja, ja si chcem užiť život, ja chcem mať pôžitok, ja, ja sa chcem mať dobre v živote. A potom sa pozriem na inú skupinu ľudí. A tá hovorí, že vyjadriť svoju sexualitu, zachraňovať planétu, nie jesť meso, že to je, to je dôležité. Ja spomiem, že hej, aj toto som ja, chcem vyjadriť svoju sexualitu, ja chcem zachrániť planétu, ja, ja, nechcem jesť meso a tak ďalej. A postupne ďalšia skupina ľudí, ďalšia, ďalšia a vlastne nakoniec si uvedomí, že ale kto som vlastne, že hm. ako keby každý názor sa ti niečo na ňom páči, ale kto vlastne som. A ja mám k tomu taký obraz, že ako keby od každej tej skupiny ľudí na mňa zasvietil taký silný reflektor, také svetlo. A to svetlo svieti z boku a ako keby niečo pekné odomňa, zo mňa odhali, hej, že toto som ja. Ale ten obraz mňa je strašne sploštený, lebo je to len taký malý kúsoček mňa a zároveň to vytvára obrovský tieň. Čiže títo na mňa zasvietia, tak toto som ja, títo, toto som ja, títo, toto som ja, ale to je stále taký sploštený slavo, taký, hm. taký že, že nie som to ja. A v skutočnosti to, čo potrebujeme, je, že na nás zasvietí svetlo z hora. Že keď na mňa zasvietí svetlo z hora, zrazu to nevytvára tieňa. Zrazu vidím, o, ja som oveľa vzácnejší, ako hovoria ľudia. O, ja som oveľa vzácnejší, ako si hovorím ja. Že ja som komplexnejší, že to je oveľa hĺbšie, to je, to je krajšie. A mám taký iný obraz k tomu, že predstav si, že máš takú obrovskú knihu, hej? Že, že máme tu predsa takú obrovskú knihu, že väčšia ako tento stôl. Mm -hmm. A taká tak, tak strany, taká hrubá kniha. Hej, tak, a všetko je tak popísané husto, písmom, malým, veľkým, vieš, rôznymi smermi, rôzne jazyky. A to je ako keby život. A ty teraz sa chceš v tom vyznať, ne? A teraz čítaš tú knihu života, čo ľudia hovoria, čo v svojom vnútri nachádzaš a, a nevieš sa v tom vyznať. A, a o tom hovorím, že keď to svetlo zhora, že v nejakých dobrodružných filmoch je, že zasvietíš nejakým takým iným svetlom ako keby a zrazu z toho sa ti vynorí také iné tajné písmo, Vieš také nejaké zlaté, zlatá niť mm -hmm. a a to si myslím tak, že keď to svetlo z hora zasvietí na tú knihu, tak zrazu v tom ako keby chaose tých všetkých informácií a všetkého, kto si, kto nie si, čo ľudia hovoria, ti vidie takéto také zázračné písmo. A ah, toto som ja. A ah, tak to je správne. Taká, taká zlatá niť. A my potrebujeme to svetlo špeciálne z hora, ktoré zasvietí. No ale čo sú ľudia, ktorí povedia, že nie je svetlo z hora? Čo ak, čo ak svetlo z hora nie je? Ak, ak, nie je svetlo z hora, tak sme naozaj odkázali len na tú veľkú knihu, na ten kopec tých názorov, som naozaj odkazovaný na to, čo si myslím, že nachádzam v mojom vnútri, ktoré je sebecké, ktoré je nestále, ktoré je konfliktné. A som taký neistý, krehký človek, ktorý sa pozera na iných ľudí, ktorí sú tiež takisto neistí a krehkí. A to vytvára len kultúru neistých a krehkých ľudí ktorá sa snaží zorientovať, akoby ako kam fúka vietor, tak tam idem, teraz je populárne to, tak idem tam, teraz je populárne to, správam sa takto, ale v zásade, ak nie je zhora, ak nie je niečo naozaj, že pravda nejaká o živote, ale je to len to, čo ja si myslím, lebo čo ľudia povedia, tak v skutočnosti vzniká z toho, aj ja som krehký a nestály, aj tá kultúra, aj ten národ a takých ľudí je ľahko zviesť, takých ľudí je ľahko zmiať, takých ľudí je ľahko oklamať. Hmm tak potom asi nám ostáva sa pozrieť hore. Ja dúfam, ako, uh, že to je... Teda ja viem, teda v mojom živote viem, že to je najlepšia odpoveď. Pozrel som sa aj do svojho vnútra, pozrel som sa aj na ľudí okolo seba, ale že najlepšie je pozrieť sa hore. Lebo keď sa pozriem hore, tak vidím zrazu, že Biblia hovorí, že sme stvorení Bohom. Mm -hmm. To už je obrovská hodnota, že wow, ja som stvorený Bohom. Je tam napísané, že som stvorený na boží obraz wow, to je obrovská hodnota. Je tam napísané, že ten, kto dôveruje Bohu, že je adoptovaný do Božej rodiny, že wow, som Božie dieťa. Je tam napísané, že Boh mi dal dary. To znamená, že wow, ja som vzácný, ja som taký vzácný, že Boh mi dal dary a tie dary môžem používať, môžem ich využívať. Dokonca je napísané tam, najkrajší príbeh všetkých čias, že dokonca som tak vzácný, že Boh zomrel za mňa, aby som ja mohol žiť. A keď sa na to pozriem, tak si poviem, že wow, ja som zásnejší, než som si myslel, ne, než, než ktokoľvek mi môže dať, než, než čokoľvek ľudia povedia, než čokoľvek ja si dokážem predstaviť. A to som si uvedomil, že zrazu tá moja identita, tá moja hodnota už není na tom, že čo robím ja, ale čo urobil Boh. A to je obrovský rozdiel. Keller na to poukázal veľmi pekne. On hovorí, že keď sa pozrieme hore, zrazu zistíme, že naša identita nie je dosiahnutá, že my sme dosiahli niečo, ale že je nám darovaná z a, a vlastne to je game changer. To mení všetko vlastne o tom, ako sa správaš, aký si človek. Aj len k tomu poviem to, že v skutočnosti všetky náboženstva, všetky ideológie, všetky pohľady na svet, všetky svetonázry hovoria o tom, že ty musíš makať na sebe, ty sa zaprí, ty, ty makaj, ty bojuj, ty kráčaj aby si bol niekto. Ty choď po rebríku hore, aby si obrazne povedané dosiahol k Bohu. A jedine kresťanský pohľad hovorí, že nie, nie, nie. Nie, že ty vystúpiš po rebríku hore k Bohu, ale Boh zostúpil dole, aby ťa zachránil. A že tá moja identita je že vlastne je v tom, že čo koná Boh, a nie čo konám ja. A keď si toto uvedomíme, tak má to úplne krásne dôsledky pre náš život. To teda, aké krásne. No. O, o, napríklad, že som odvážny a pokorný človek zároveň. Vysvetlím, čo tým myslím. Ak moja hodnota nespočíva v tom, čo ja som dokázal, ale spočíva v tom, čo Boh spravil pre mňa, tak zrazu môžem mať odvahu v živote. Aha. Moja spása, moja záchrana mojej duše, môj život nezávisí na tom, čo ja som spravil a čo spravil Boh. To znamená, že môžem byť odvážny, lebo keď to spravil Boh, tak to stačí, hej? Mm -hmm. tak môžem mať obrovskú odvahu v mojom živote. Ale zároveň som pokorný človek, lebo vlastne to nie je na tom, čo ja som dokázal, ale spravil to Boh pre mňa. Takže som pokorný človek. A práve tá kombinácia odvahy a pokory zároveň, lebo môžeš byť odvážny, hej? keby si povedal, že toto sú nejaké morálne zásady, podľa ktorých treba žiť a Boh ich odo mňa vyžaduje a ja to dokážem. A keď to dokážem, tak som veľmi odvážny človek. Mm -hmm. Ale určite nie som pokorný. Alebo toto sú štandardy, ale ja podľa nich nedokážem žiť. Tak som pokorný, som až frustrovaný, ale nie som odvážny. A práve tá zásna kombinácia odvahy a pokory, takých ľudí podľa mňa svet potrebuje vidieť, že čo odvážne kráčajú a zároveň majú takú základnú pokoru v sebe. To je, to je tá prvá vec. A druhá vec, ktorú by som k tomu povedal, že ak mám identitu z hora, tak moje vnútro nie je krehké. A vysvetlím, čo tým myslím. To znamená, že keď ma niekto kritizuje, tak môžem tú kritiku prijať. V tom zmysle, že už ma nezničí. Lebo ja viem, že moja hodnota, že som vzácný, lebo Boh hovorí, že som vzácný, to už, už nezáleží na tom, čo u mne ten človek povedal. Stále beriem vážne tú kritiku. Stále beriem vážne to, čo hovorí o mne. Ale už ma to nezničí, už ma to nezrujnuje. Lebo moja hodnota, moja identita je v niečom inom, je, je darovaná od Boha je inde, nie v tom, čo človek o mne hovorí. A zároveň, keď ma niekto pochváli, tak už to nie je tak, že som nafúknutý, lebo zase viem, že to dôležité je, že to, čo Boh o mne hovorí, niečo nie človek. Ja mám taký, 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 príklad, som rozmýšľal, že predstav si, že som študent. A moji spolužiaci povedia, že Slavu, ty si veľmi dobrý študent. Fajn, keď to povedia, že si fakt ši asi najšikovnejší z nás. Oh, cool. mm -hmm. Ale predstav si, že to potom povie tvoj profesor, hej, ktorý vás vedie v, v ročníku alebo na škole, ktorý je ten profesor na škole, povie, že... Slavo, ty si fakt veľmi dobrý študent. A si povieš, wow, cool, že to povedal profesor som veľmi dobrý študent. Ale potom príde niekto z nejakého úplne mm -hmm. najšpičkovejšieho výskumného ústavu vo svete, v, tém, v tom odbore, a si ma všimne, a povie, že wow, toho človeka chceme, tento človek bude pre nás pracovať, keď skončí školu, lebo to je najkvalitnejší študent za posledných 30 rokov, ktorý sa tu objavil. Mm -hmm. Tak si poviem, wow, super. No a teraz, keď niekto povie z mojich spolužiakov, že ty nie si až taký šikovný, alebo oh, ty to nevieš. Ako fajn, OK, že to povedia, ale vieš, o mňa, ja už idem tam pracovať, o mne profesor povedal, že som skvelý, o mne povedal ten špičkový človek. Vieš, že to je to, že keď Boh o mne, keď Boh povie o mne, že mám hodnotu, tak už aj keď iný človek povie, že, že nemám, tak už nie som krehký, už ma to nezlomí. Akože môžem prijať tú kritiku, ale už sa úplne inak správam. Môj, môj syn... Uh, Vieš, um, keď, keď, keď bol menší, tak kamoši chodili k nemu hrať futbal na dvor. Vieš? A, sme hrali, a vieš, oni, pre nich to bola strašná zabava, že, že poď na mne, že, že aby som s nimi hral futbal, tak som bol sám a oni piati a behali sme. A vieš, a ja si, som si nepotreboval pred nimi dokazovať, že viem hrať futbal. Ja viem, že viem hrať futbal. Oni mohli vyhrať, mohli mi dať gól, oni sa z toho strašne tešili, mm -hmm. lebo moja ego nezáviselo na tom dokazovať im to. A to je presne to, že keď viem, že mám hodnotu v Bohu, ja sú nepotrebujem dokazovať tým, že ponižujem iných, alebo že sa stále pretekám s niekým, že aký ja som skvelý. A to je, úplne, to je úplne obrovská sloboda v živote, že vlastne v skutočnosti zrazu som tým deťom mohol priniesť radosť. A že keď máš identitu v Bohu, tak zrazu prinášaš radosť do života, prinášaš pohodu do života, e, nepotrebuješ sa s nikým predbiehať. A, či toto, a je kopec dôsledkov, ale Zde. možno to stačí. Hej, že, ale určite to mení všetko. Mení to, aký si, ako sa správaš. Nie si ako človek v živote, ktorý vyciciava druhých, že och, Oh, Povedzte, aký som skvelý, lebo... Ale si v pohode, lebo vieš, že... že Boh ťa miluje, že máš hodnotu a skôr tú radosť a pokoj môžeš rozdávať. Mm, a s takými ľuďmi ostatní chcú byť v skutočnosti. No a, s takými, a vlastne je, je to skvelá vec na vytváranie vzťahu, napríklad manželstva alebo priateľstiev. Že my máme nejaké túžby v sebe, ktoré môže naplniť iba Boh, ale my to často čakáme od svojho partnera, že ty to naplníš. Ty... Ale, ale my keď na toho svojho partnera, toho manžela, manželku, priateľa položíme takú tú ťarchu, O, on to nedokáže no, naplňať, no, ten vzťah no, to no, zničí. No. Hej? Sme ako keby vyciciavač, ktorý buď manipuluje druhými, alebo keď nie som si istý sám sebou, tak manipulujú oni mnou. Ale ak máš identitu hore, tak ani nemanipuluješ, ani tebou nemanipulujú. Dobre, dobre, vďaka Slavo za tie myšlienky. Môžeme možno zhrnúť, vrátiť sa k hej, tomu hej. Aristotelovi. Ja, aha, hej, hej, hej. Hej, ja som povedal, že poznanie, Aristoteles povedal, že poznanie samého seba je počiatok múdrosti, Tí, ktorí poznajú biblické výroky, niektoré, tak vedia, že v Biblii je napríklad napísané, že počiatkom múdrosti je bázeň pred hospodinom. A to sa tak ako keby Tak počiatkom múdrosti je poznanie seba alebo bázeň pred hospodinom. A ja by som povedal, že to nebije. Ja by som povedal, že, že Aristoteles má pravdu. Ale vlastne pod tým je ešte hlbšia pravda. Mhm. Že ak chcem poznať sám seba, potrebujem ako nadviazať kontakt so Stvoriteľom. Mhm. On mi pomáha nasvietiť svetlo na mňa, na tú knihu života obrovskú. Poznám sám poz poznám jeho a skrze to dokážem lepšie poznať sám seba a to mi pomôže lepšie žiť život. Takže, takže podľa mňa to nie je v protire, neprotirečí, ale tu je hlbšia pravda, že poznanie Boha, tam začína múdrosť. A možno len naozaj, že ak dovolím, aby to svetlo z hora na nás zasvietilo, ak sa ukotvíme v ňom, tak naozaj to naše vnútro není krehké, nemusí byť krehké, naozaj vieme oveľa viac radosti prinášať druhým, nepotrebujeme druhým manipulovať, nepotrebujeme sa predbiehať. A skvelé je, že môžeme mať v živote tú odvahu, že fakt sa nemusíme bať, ale zároveň pokoru. Tá kombinácia odvahy a pokory je vzácná. A ja myslím, že to je jedna z najkrajších vecí, ktorú ako kresťania môžeme mať. Ďakujem, Slavo. Priatelia, počúvali ste, chcem viac, počúvali a pozera, pozerali, verím teda, chcem viac podcast, toto boli Slávik, Martin Vigláš, tešíme sa, že ste nás dopozerali až do konca, budeme vďační za vaše komentáre, pripomienky návrhy, nápady, čokoľvek, čo nám napíšete, buď teda pod YouTube, alebo do mailu, alebo akokoľvek na sociálne siete. Budeme vďační aj za nejaké nápady na ďalšie podcasty. A ak ešte neodoberáte naše ranné zamyslenia, toto je taký priamy kontakt na nás, že môžete každé ráno začať s Pánom Bohom takým krátkým biblickým zamyslením. Už viac ako 2000, myslím, že 400 ľudí si to odoberá a, a číta. Tak Nezabudnite sa pridať do tohto mailing listu, môžete si ho nájsť buď pod videom alebo na stránke chcemviac.com Sledovali ste a počúvali ste Chcem viac podcast, toto bol Martin a Slavo. Ahojte. Ahojte.